Po novele ústavy nebudú v školách o sexualite prednášať hociakí aktivisti. Od 1. novembra vstúpi do platnosti novela Ústavy Slovenskej republiky, ktorá dáva rodičom výlučné právo rozhodnúť, čo sa ich dieťa bude učiť v oblasti sexuálnej výchovy. Neznamená to, že sa v školách prestane hovoriť o biológii, hygiene či prevencii pred zneužívaním. Rodičia budú musieť odobriť len výchovno-vzdelávacie aktivity v oblastiach, ako sú sexuálna aktivita, masturbácia či odporúčania týkajúce sa antikoncepcie. Zmenu presadili poslanci KDH. Argumentujú tým, že rodičia majú právo o tejto oblasti rozhodovať a v prípade potreby chrániť nevinnosť svojich detí. Slovenská komora učiteľov sa obáva chaosu, že súhlas zákonného zástupcu bude potrebný na všetko, dokonca aj na rozhovor o tom, ak žiaka niekto obťažuje. Ministerstvo školstva však komunikuje, že bežné vyučovanie sa nemení. Pravidlá sa spresnia v školskom zákone, aby mali pedagógovia istotu. Novela podľa rezortu prinavracia dôveru medzi školou a rodinami. Rezort tiež už od začiatku tohto roka zaviedol povinný rodičovský súhlas na všetky aktivity tretích strán v školách. Novela teda len potvrdzuje trend, že rezort chce prísnejšie kontrolovať, kto smie deti ovplyvňovať. Aj rodičia hovoria jasne. Chcú vedieť, čo sa ich deti učia o intimných témach. Chcú chrániť hodnoty, ktoré im doma vštepujú. Novela ústavy nič neberie. Len pripomína, že v hodnotových otázkach nie je najdôležitejším učiteľom dieťaťa školský systém, ale rodič.